OK, čiže ahojte ľudia, ja vás vítam u mojho ďalšieho herného videa. Teraz to je znovu z tejto hry Kick a Lucky Block. Keďže sa vám minule extrémne to video páčilo, tak som sa rozhodol, že vám natočím druhý diel. OK, dobre. Takže hádam, nemusím vysvetľovať, ako táto hra funguje. Proste zdvíhate takéto činky, za to dostávate kick power a tuto zásobíte krát 2, krát 1, krát 2. No a potom prídeme do takejto areji. Tak. Objaví sa nám tu takýto krásny Lucky Block žltý. No a teraz, keď zmačkneme kick, tak sa nám tu objaví takáto minihra, ktorú keď nejak perfektne zastavíme, tak sa rozbehneme a kopneme do toho Lucky Blocku. No, dostali sme Orcalero a tuto máme nejakú fast waveku. No a teraz máme utekať. Utekáme. No, dobre. Prvého brainrota Orcalero máme. Tak, ho hodíme sem. A upgradeíme ho. No, 1,1 tisíca môže byť. No, máme skoro 400 miliónov. Takže ideme si kúpiť niečo do tohto weight shopu. Equiped 7,2 miliónov. 350 miliónov. OK. Teraz máme Iron Plate. Toto robím na tréningu. Krát 2. Zase krát 2. Krát 2. Zase krát 2. Krát 2. Krát 2. Nafarmíme nejakých 15 000. Zase krát 2. Hotovo. 15 000, 15,2 tisíc. No, čiže máme Tatata Sahur, Cappuccino Assassino, zase Tatata Sahur, Orcalero, Boneka Ambalabu, Tatata Sahur a Garamaram, neviem, ja som už moc starý na toto. A Madung, Garama and Madung. A ďalšieho Orcalera. No. Poďme vyskúšať hodiť si teraz s Lucky Blockom. Great. Ukážkam dokopneme. Opa. Úplne s prehľadom sem do tejto arej. Garamaram. OK. Waveka. Utekáme. Čo nám nohy stačia? Utekáme. A máme ho. Garamaram. No ukáž. Hopa. Dobre. Pozbierame si peniažky. Dobre. No. Koho dám preč? Ja by som iste, ale pomaly
začal dávať preč týchto rare, že budeme mať epic a tých si vyupgradujeme. Čiže pôjdeme ich predať. Sell me your brain nuts. Sell all my brain nuts. Sold for tačoka. Nie. Perfekt. No.